Наш кубка ма първикрат палец на ноге впуше. Скушал, ай скушал, ай за му то подарило. Dnes je piatok 23. asi júla 2010. Dnes sme boli na prechádzke od pol piatej do pol siedmej a Kupko pekne spinkal, ale len trošku, 15 minút možno. A sme prišli domov, pohral sa na dečke, okúpali sme sa a teraz si zmuľal palec na nohe. Áno, môj chlapísko veľký, už zase vieme niečo nové. Aha, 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 a už je tam, a už je tam, už je tam. Kráza. Môj anielik malý, môj šikovný chlapísko. No, ideme sa zabaliť, dobre? Moje bobčo. Pošli pusu mamke. Áno.